Siky, záhradné domčeky v harmonii s prírodou a dnešná téma budú podkladné hranoly pod záhradné stavby. Tieto podkladný hranol, to je vlastne takýto hranol, ktorý je tento konkrétne 7x4,5 cm a tá jeho základná vlastnosť a najdôležitejšia je tá, že vlastne už tlakovosť výroby je impregnovaný proti vlhkosti. To znamená, to drevo je naimpregnované podstatne viacej do hĺbky, ako keby ste to robili náterom. A to zabezpečuje to, že keď ho položíte na betónovú dosku alebo na zámkovú dlažbu, tak vlhkosť, ktorá z tohoto podkladu ide, sa neprenáša smerom ďalej do stien a do stavby záhradného domčeku. Keď už teda sa bavíme o týchto podkladových hranolov, oni majú teda ešte aj ďalšiu funkciu v chatke. Vy potom do nich natlkáte podlahu. Ten hranol je uložený po celej chatke zhruba každých 60 cm a vlastne vy tam položíte podlahovú latu a pritlkáte ju, aby ste to lepšie vedeli, takýmto spôsobom do tohoto podkladného hranolu a celé vám to zosíli stavbu, zosíli vám to podlahu a keďže ten podkladný hranol položený každých 60 cm, podlaha sa vám neprehýba a je dokonale funkčná. Takže toľko o podkladných hranoloch a pekný deň.